Už druhé prestižní ocenění si odnesli tvůrci nové národopisné expozice Slovácko, kterou si Slovácké muzeum v Uherském Hradišti nadělilo ke svému loňskému 100. výročí fungování. Po ceně Gloria Musealis jde o cenu České národopisné společnosti, kterou si zástupci muzea odnesli ze Strážnického festivalu. Na rozdíl od ceny Glorie Musealis, kterou uděluje Ministerstvo kultury a Asociace muzeí a galerií prostřednictvím své komise, tak tato cena je pro nás cennější o to, že ji udělují stovky odborníků, které sdružuje právě ta Česká národopisná společnost. Každý z nich může zaslat jakýkoliv návrh. Zástupci muzea byli počtem příznivců a potažmo počtem hlasů ze strany odborné veřejnosti mile překvapeni. A pomyslný Oscar na poli národopisných expozic na Slovácko putuje zcela právem. Ono je zvláštní tím skloubením národopisů, což je záležitost taková ta tradiční, taková ta kamenná trošku. Každý ten obor vidí opravdu v tom historickém pohledu. No a ta expozice je provázána s multimediální technikou a vlastně i ta architektura je naprosto současná, moderní, možná i nadčasová těmi určitými lamelami a prvky a činí to vlastně takový obrovský kontrast mezi tou historií a vlastně budoucností trošku. Takže pravděpodobně je to tento aspekt, který měl vliv na hlasující. Obou ocenění si Slovácké muzeum velice považuje, na vavřínech ale neusíná, plány jsou ještě veliké. Dá se říct, že to, co jsme chtěli nebo o čem jsme snili, to už je hotovo. Ale samozřejmě máme v zásobě ještě další rozvojové plány, které nejsou nutné realizovat teď hned, no ale samozřejmě v rámci určitých vizí a představ, jak by toto muzeum mělo vypadat za pár let, je máme. Může se to týkat například památníku Velké Moravy ve Starém Městě, který chceme ještě dostavovat, aby tam mohlo vzniknout cyrilometodějské centrum. Malí, už môžu zostať doma aj sami. Dvoma podujatiami v nedeľu 5. júla začalo Artleto 2015. Aj napriek mimoriadnej horúčave prišlo niekoľko rodičov s deťmi na detské rozprávkové podujatie na nádvorie Vínotéky a na svoje si prišli aj milovníci dýchovej hudby vo Františkánskej záhrade. Artleto bude pokračovať počas nasledujúceho víkendu v pozmenenom režime. Na námestí Slobody sa bude konať veľký dvojdňový remeselný jarmok so sprievodným kultúrnym programom. Na návštevníkov podujatia sa bude tešiť takmer 100 remeselníkov z viacerých krajín. Bude to jedinečná príležitosť vidieť v akcii majstrov starých umeleckých remesiel a prípadne si niečo z ich tvorby ako darček pre seba či pre svojich blízkych kúpiť. Pripomeňme ešte, že v rámci Artleta bude vo štvrtok 10. júla o 16. hodine slávnostne otvorená výstava výtvarníka Ivana Šurmana a šperkára Gregora Švarca. Navštíviť ju budete môcť v Záhorskom múzeu do 13. augusta. Do vzdálených končin se 24. června prostřednictvím zahraničních folklorních souborů přenesli diváci a posluchači v atriu muzea Jana Amose Komenského v Uherském Brodě. Folkloristé z nejrůznějších zemí sem přijíždějí představit své zvyky od roku 2000. Pak míří na Mezinárodní festival do Strážnice. Začal s tím vlastně ještě bývalý ředitel doktor Pavel Popelka, který přes své bohaté zkušenosti se strážnickými vystoupeními přivezl několikrát tyto zahraniční soubory ze Strážnice vlastně sem. Tak se vlastně ta tradice ujala. Většinou v Uherském Brodě vystupují 3 soubory. Letos přijeli 2. Oba si ale připravili dlouhý program a zaručovali jedinečný zážitek. Byl to soubor z Afriky, vlastně z rovníkové oblasti z Beninu, bývalé Dahomey, kdy vlastně nám představovali domácí folklor africký, takže to bylo velmi zajímavé, protože pro nás je to opravdu exotická hudba, exotické tance, kterým velmi stěží porozumět, ale za to lze porozumět těm rytmům strhujícím, což
pochopili i zdejší děti. S radostí si totiž spolu s Afričany zatancovali. Dalšími účinkujícími byli hosté z Číny. Soubor China Huangshi F Artru vznikl v roce 1965 a letos tak slaví půlstoletí na scéně. Jeho základnu byste našli v jednom z měst v jihovýchodní části Číny. Město má asi 4 miliony obyvatel, oni ho pokládají za menší město, ale soubor si připravil vlastně svůj domácí repertoár a překvapil tady zdejší publikum tím, že se naučil taky jednu píseň od Čechomoru, takže jsme ji slyšeli vlastně v čínském podání, tak to byla taková perlička, taková zajímavost, ale každopádně to vyjadřovalo jejich sympatie k nám. Návštěvníci Uherskobrodského muzea si i z letošního 14. ročníku vystoupení zahraničních folklorních souborů odnášeli silné zážitky a nové poznatky o zajímavých tradicích, bohatosti cizích krojů a exotických hudebních nástrojů. Piatok 26. júna bol posledným dňom letnej prípravy pre športové hokejové triedy. Manažér klubu bol s jej priebehom a podmienkami spokojný. Myslím, že v podmienkach, ktoré nám ponúka škalické športoviská v okolí zimného štadióna, ale aj príroda, sú, ja hovorím, na veľmi vysokej úrovni. Tréningy mohli byť vo všetkých kategóriách výrazne variabilné, nechodili sme stále na to isté miesto, tým pádom chlapci nemali problém vo všetkých kategóriách, problém s hlavou, že a zase sme na tom istom mieste. Práve naopak, tá variabilita bola veľmi dôležitá. Takisto materiálno-technické zabezpečenie v telocvičniach, v posilňovniach, v rozcvičovni na herné zručnosti a rozvoj hráčkej techniky bol na vysokej úrovni. Taktiež by som rád poďakoval základnej škole Malého, takisto to je druhá základná škola, taktiež prvá základná škola, ktorá nám vyšla maximálne v ústretí, kde sa pripravovali dorastenci juniori, na základnej škole Malého všetky ostatné kategórie žiaci a prípravkári. A hovorím, do prípravy sme sa snažili vložiť aj nejaké inovatívne prvky. Vrátili sme sa k veciam, ktoré sa robili 10-15 rokov dozadu, či to boli seleného cvičenia, to znamená rozvoj silových schopností so správnou technikou. V starších kategóriách sme prešli cez spieracké cviky s trénerom na spieranie a na ten silový trojboj, ktorý jednoducho prišiel, ukázal, vysvetlil. Takže ja hovorím, čo sa týka podmienok na letnú prípravu, v prípravnom období môžeme byť nadmieru spokojný. Počas letnej prípravy bol zabezpečený kompletný tréningový proces kvalifikovanými trénermi. Tak v podstate všetci tréneri, ktorí boli pred sezónou zazmluvnení, vykonávali počas prípravného obdobia svoju činnosť v plnom rozsahu, takisto ich asistenti. Hlavní tréneri absolvovali bez výnimky 100% dochádzku, nevynechávali pre ani zdravotné problémy, ani osobné problémy, čo som im veľmi vďačný a verím tomu, že to vydrží celú sezónu. Taktiež veľká vďaka patrí asistentom, ktorí nie sú profesionáli, robia to popri pracovnej vyťaženosti a jednoducho ja som veľmi rád, že práve títo ľudia, ktorí boli zazmluvnení a pracujú pre to mládežnícky oddiel, zatiaľ naplňajú predsavzatia, naplňajú naše predstavy o tom, ako by to mohlo fungovať. Samozrejme stále je čo zlepšovať a ja verím tomu, že predsúťažné obdobie zase posunieme troška vyššie a absolvujeme tú sezónu, ktorá bude veľmi ťažká, keďže bude prvá pre nás a veľmi dlhá, v najlepšom svetle, ako môžeme. Jednotlivé týmy Mestského hokejového klubu mládeže by sa mali začať schádzať 20. júla a o niekoľko dní neskôr prvýkrát vykorčuľujú na ľad. Jen několik koncertů po svém obnovení má na scéně legendární kapela Stromboli. Není proto divu, že zámecký areál v Buchlovicích, kde se představila minulý pátek, diváci zcela zaplnili. Roli předskokana přijal Vilda Čok se svým bypassem. Už během koncertu Hvězd večera pak na chvíli vystřídal zpěvačku Báru Bazikovou a na hlavu si přitom nasadil maketu sopky Stromboli. Stromboli vznikly v roce 1986 kolem Michala Pavlíčka a jeho tehdejší přítelkyně Báry Bazikové. Nahráli sice jen 2 alba, patří ale k zásadním mezníkům české rockové hudby. V době comebacku se jejich návrat dal očekávat, ale fanoušci si na něj museli dlouho počkat. Já jsem se do toho nějak nehnal, protože oni některé věci jsou hezký, když jsou jenom jednou a už jsou nevratný, jo. A jsou krásný a jsou ve vzpomínkách, jo. Ale potom vlastně dostal jsem takovou nabídku,
která se zase těžko odmítá, že bychom si mohli udělat vzpomínkový koncert v O2 aréně. Kapela sice plánovala jediný koncert, svůj návrat ale brala velmi vážně. Především vydala nové, teprve 3. album, na které napsal texty Vlasta Třešňák. To si myslím, že je takovej most mezi minulostí, jo? Že vlastně je do té současnosti. To, že vlastně je tady ještě i nějaký současný pohled, je zásadní a myslím si, že právě speciálně do propojení s těma textama Vlasty Třešňáka bylo pro mě jako kumštýřsky velmi silné. Rozhodnutí o dalších koncertech padlo až poté, kdy se Pavlíčkovi zdálo, že to v kapele klape. Zatím se její vystoupení dají spočítat na prstech jedné ruky. Buchlovice a pořadatele festivalu ve zdejším přírodním areálu zná ale Michal Pavlíček velmi dobře i díky svým dalším projektům. A tak jsem rád přijel. Zavzpomínal i na zesnulého zakladatele agentury Vichr Production Vítu Chromka. To bylo bytostně spojený vlastně s Víťou a takže jako to jediný teďka, že tady jako něco chybí v těch prostorách, vždycky přišel s tím kukučem a trošku napité, vždycky se těšil na ten koncert. Stromboli dali návštěvníkům koncertu přesně to, co od nich čekali. Vedle virtuózních muzikantských výkonů a písniček z nového alba to byly především legendární skladby z 80. let plné experimentů a hudebního novátorství. Buchlovské hudební léto je zhruba v 1/3. 17. července čeká návštěvníky areálu skupina Činasky, o den později Vlasta Redl s Hradišťanem. 7. srpna bude hrát Xindl X a 2 týdny po něm Michal Horáček. Zásadní okamžik ovšem nastane 23. srpna, kdy tu zahraje britská vůbec nejslavnější reggae kapela všech dob UB40. Od 22. júna je mestská plaváreň z dôvodu rekonštrukcie zatvorená. Verejné obstarávania na dodávateľov prácu ukončené a prví sa hneď pustili do práce. V priebehu mesiaca bude prebiehať likvidácia všetkých kovových častí, kovového odpadu, technológie vzduchotechniky, rozvody vzduchotechniky, technológie úpravy bazénovej vody, rozvodov bazénovej vody, kovových dverí a ostatných častí. Počas leta by sa mali spraviť teda tieto demontážne práce vnútri v interiéri, spravil by sa exteriér, výmena okien, zateplenie fasády a vodových stien bazénu, tak aby počas zimného obdobia už tých nepriaznivých časov sa mohli robiť vnútri v interiéri práce. Počas rekonštrukcie plavárne budú ostatné prevádzky rekreačných služieb otvorené, ale fungovať budú v upravenom režime. Zamestnanci sa o prácu báť nemusia. Počas leta sa neprevádzkuje tenisová nafúkovacia hala, takisto i športová hala je v obmedzenom režime a i sauna prechádza v lete na letný režim 4-krát do týždňa. Takže sme túto situáciu riešili vo forme presunu jednej smeny zamestnancov na naše letné prevádzky, na letné kúpalisko a rekreačnú oblasť Kunovskú priehradu, kde doteraz tieto práce alebo profesie boli vykrývané brigádnikmi, tak sú zastrešené našimi zamestnancami. Od mesiaca september nabehame, dá sa povedať, že už na zimnú sezónu, 7-krát do týždňa sauna, športová hala takisto vyťažená a takisto aj tenisová nafúkovacia hala, takže zamestnanci budú presunutí naspäť na túto prevádzku. Rekonštrukcia plavárne by mala trvať 10 až 12 mesiacov. O tom, ako práce postupujú, vás budeme priebežne informovať. Rozhorčení obyvatelia Brezovej pod Bradlom sa stretli v stredu 24. júna v Zadnej Dolinke a prudko reagovali na výrub drevín. To bolo prakticky také posledné miestečko na Brezovej, kde si mohli výjsť deti s pani učiteľkami, zahrať sa jedno s druhým. My sme tu takisto chodili, áno. Pekné stromy ako dávajú preč, odstraňujú a tie kríčky a také haluzoviny tu zostávajú a to je potom z toho veľký neporiadok. Jediné, čo mi vadí, že to je v tomto období. Počas mláďat, ktorí sú na smrekoch, hniezdá majú veveričky a tak ďalej. Toto tu nebolo, aby sa ťažilo celý rok a hlavne v lete. Už ako lesník sa na to pozerám, takže je to normálny výchovný zásah v poraste, v lesnom poraste, kde je plánovaná ťažba, kde sa rúbať má a hovorím, že ja osobne nevidím problém, prečo by sa to nemalo rúbať. Teda neviem, z čoho vznikla táto kauza. Z hľadiska ochrany prírody a platných právnych noriem na úseku ochrany prírody neboli porušené žiadne predpisy, ale zase sa tu možno natíska otázka, či by nebolo potrebné zosúladiť výrub mimo lesa, myslím obdobie výrubu mimo lesa a v lese.
Napríklad, keď sa rúbe mimo lesa, sú tam dosť prísne podmienky. Pri ťažbe v lese je mnoho špecifík, od ktorých závisí zohľadňovanie výrubu aj počas hniezdneho obdobia. Štátne lesy nie sú si vedomé toho, že by porušili akýkoľvek zákon, či už na úseku lesného hospodárstva alebo životného prostredia. Mohli sme toto kľudne napísať listom ako vyhlásenie, stanovisko a neprístup. Ale prijali sme pozvanie občanov a mesta, aby sme z očí v oči si s občanmi porozprávali, vysvetlili situáciu, ktorá sa momentálne nachádza v tejto časti mesta Brezová pod Bradlom, ktorú nazývate Zadná Dolinka. Je to porast, ktorý je v kategorizácii lesa určený ako ochranný les. Takto aj my k nemu pristupujeme, i keď pravda, tieto zábery, ktoré tu dneska natáčate, tomu nenasvedčujú. Je to začiatok ťažby, začiatok výchovnej ťažby, začiatok obhospodarovania tohto lesa, v ktorom sa vyše 30 rokov nerúbalo. Na základe podnetov a aktivity občanov je momentálne výrub drevín v Zadnej Dolinke dočasne pozastavený na 3 týždne až mesiac. Keďže výrub drevín je opodstatnený a neboli porušené žiadne právne predpisy, v ťažení sa bude pokračovať podľa plánu do konca augusta. V prípade nepriaznivých podmienok sa výrub môže predložiť do septembra. Letnú sezónu na Kunovskej priehrade otvoril prvý ročník festivalu Záhorácky Unplugged. Po úspešnom 0. ročníku organizátori roztiahli program na 4 júlové dni. Hudba v štýle folk, country a blues sa rozliehala Kunovskou priehradou od štvrtka 2. júla a milovníci tohto žánru si mali z čoho vyberať. Babi Danek hlavne. Tento rok ma napríklad hrozne zaujali Žamboši, Monty, to sú takí tí českí pesničkári, no a zo slovenských hlavne Peter Janku. Mladých prívržencov tohto žánru mala na Kunovskú priehradu prilákať pesničkárka, ktorá si hovorí Katarzia. Výrazov pocitu, elektrinou kostru nabitú. Nestabilita drží vo fantázii statiku. Aspoň na chvíľu nemyslíš na politiku, hádžem do teba od stola. Je to úplne perfektne a veľmi sa mi páči, že sa chlapci, ktorí robia tento festival, snažia o niečo aj v tomto kraji, kde teda je to trošku ťažšie dostať sem ľudí, ale tak je to strašne pekne pri jazere a dúfam, že si časom zvyknú sem chodiť všetci z okolia, aj z väčších diaľok. Či už to bolo vysokými teplotami alebo z iného dôvodu, ale prvý ročník Záhoráckeho Unpluggdu veľa ľudí neprilákal. Milovníci tohto žánru si však cestu do Senice našli. Kamarátky mi hovorili, že minulý rok tu bola fantastická atmosféra, musela som to vyskúšať a zároveň to bol darček k mojim narodeninám. Super ako minulý rok. Perfektná organizácia, perfektný moderátor. A ako program je úplne vynikajúci. Trochu ma zaskočila nízka účastnosť na to, že sa mi zdá, že podujatie je aj dobre zorganizované a aj dobrí interpreti sú tu, ale ináč je to fajn. My sme tu domáci, my tu máme chatu, tak niektoré tie skupiny nepoznáme a na tie známe chodíme, už teraz budú nedvedi. Práve Nedviedovci parkovisko Kunovskej priehrady ako tak zaplnili a boli najväčším ťahákom Záhoráckeho Unpluggdu. František Nedvied sa však za hviezdu nepovažuje. Ja nejsem žádná hviezda. Trochu hraju na kytaru, trochu zpívám a to lidem stačí a mne to dělá radost. František so svojím bratom Honzom už dávno nehrá, jeho syn Vojta ho však plnohodnotne nahradil. Co je platný, že si jako obrázek, že máš kůži jako řeky oblázek, věc holka, nechci si tě do vitríny dát. U mě se hraje výborně s tátou. Samozřejmě je tam určitý respekt, ale taky určitá úcta. Jsem strašně rád, že s ním můžu hrát. Posledný deň festivalu mal patriť deťom a na Kunovskej bolo pripravených množstvo atrakcií a dokonca pesničkári, ktorí hrali a spievali vyslovene pre deti. Rozhorúčené parkovisko však zývalo prázdnotou a ani na atrakcie pod hrádzou popoludní veľa detí neprišlo. Podľa organizátora však detský deň mal svoj zmysel. Dneska prišla napríklad z denného centra Svetluška a tak ďalej. Pozvali sme aj nejaké detské domovy. Urobili sme im aspoň pekný deň, oni sa na tých atrakciách zabavili a myslím si, že to je niekedy podstatnejšie ako to, či sú tu ľudia alebo nie.
Na budúci rok by mala byť Kunovská priehrada už bez vody. Uvidíme, či to organizátorov neodradí a či vytrvajú v dobrej myšlienke presadiť v našom regióne tento menšinový žáner.